Ne, to je to.
Ale nemusí, to nech môžeš nechaj splaviť. Vnímá. No, ja. Dobre, aj oni sa otočili. Zdravku, čau, čau,
jak si to užiju, ne? Nie ma się. To jsme předbejli všetky. Da, je ti zima? Ale tak,
po magnieska, nie zrobię, że to napalił do kruby, nie? Troszkę są tu pewne, ale czuj. Ale to pol decku je prvé. Na pol decku je tam krčma, hneď sa prezeje kamen. A to je to... Na tu je celkovo, na celkom dobrá. To je vlastne... To okolo nej sme išli. Keď sme vyšli spomedzi tých domov na tú hlavnú cestu, tak sme okolo nej išli. A ešte je potom červený kút, to je Koliba. To je smerom na Brezno. To je asi 2 km od Hrádku, ale to je to smerom na Brezno. Neviem, kam to vy máte namierené. No. Vyskúšame. Ja už keď idem jesť, tak idem ešte do Mikuláša radšej. Napríklad tejto kolóny som ešte nebol, takže som počul, ale... Keby sa prevedli do Mikuláša, že...
No, nie. Chudák. Trocha. No co już nie... No.
pije. No, ale co? Ale ci to mi to mała. Tak.
peň taký, ako sú tie kamene, tak za tým pod nimi je taký peň, také dno, tak toho sa presne chytíme, hej. Na pravá strana. Ja to tak toho držím. No a poďme začať zaberať, hej, dopredu. Ну, да, передать.